Jo, ľudia, ja vás vítam u tohto nového videa a ešte pred začiatkom tohto videa by som vás poprosil o napálenie toho lajku a odberu a jo, užívajte video. A toto video bude o tom, že ideme hrať Fortnite OG Chapter 1 Season 1 z roku 2017. Ideme na to, let's go. Dúfam, že dostaneme nejaký dobrý loot. Že jo. Takto, my už sa tu nachádzame v hre. A jo, nachádzame sa proste v hre. Nejakých 10 kg by sa hodilo. Kámo. Kámo, prečo si vlastne dal tento skin? Som si mal dať toho Free Juice WRLD, ale to už jedno. Ja moc dobré skiny nemám, akože. Mal by niekto gift. Ne, giftujte mi, lebo ja to zajebem. Alebo mohli by ste, ale boli by ste mega dobré. Počkaj, ja vpadám. Glidujeme v Umbrelle. A už len čakáme, kým dopadneme na túto farmičku, že jo? Jo. A už ti dali ten like a odber, dúfam, že áno. Lebo má strašne dlho stoja ti to. Dobre, takže ideme pre nejaké shotguny a uvidíme. A tak proste. Dobre. To bude nejaká česká, nie? Tak nie. Tak je to česká, taká 5 korunová, ale dá sa. Týpek, no nic. Treba byť v klidu, že jo. Treba byť v klidu proste. No, čakaj, tu som ide niekde Česku, nie? Aj tu niekde hovorí, tu. Česká, ale kam do rytí? Super, jak sa na mňa strieľať, ale... Mám iba granáty, tak ja nemôžem ho potom. Dobre. Nerobí halíka. Dobre, typci, vyfajtujte sa tam. Mne to vadiť úplne nebudem. To strie? No tak tam nemám šancu ani keby hovno ísť. Tak čakám, musím kempiť, ale potom by toto video nemalo žiaden zmysel robiť. Yes, kamo, jeden už tam skoro dead. Co to má robiť? Ja keď tak dám toto, no, tak nemám potom už inú možnosť. Napíšte mi do komentárov, že kto vlastne hral už od OG Chapter, takže od Chapter 1 Season 1 2017. To by som bol strašne zvedavý. A jo. Ten typik. Tak čukaj. Už tam mám ísť? Asi niečo. Asi nie ešte. Môže buď ticho. No. Ale ma vyfajtí, že jo, potom. Dobre, má shotgunu, yes. Padáme, kamo. Samozrejme, typek bude ísť po mňa z bezcedlí, ne? Poznám. Tuto rage. Komunitu vo Fortnite. Už som sa s ňou oboznámil.
predstav si. A protože ta motorka se už... Ne, kámo, proč mi byla, že traktor je motorka, já jsem kokot. Nevadí. Ale bolo by lepšie, keby tie runs, proste behy a slajdovanie, čo dali až v novom Fortnite, dali preč, aby to bolo úplne jak OG. Úplne jak... Ne. Šialne tu už na kopci, či kde je, kamo? Som tu. Kamo, ja už mám novú aimu, kamo, čo mám robiť? Už musím pádať, už fakt musím pádať, ty vole. Už fakt, kamo, musím pádať, ty vole. More, kamo, už musím pádať. Treba nejaké aima, no. Sme top 47. To ešte není vôbec vyhraté. Ani za hovno. Treba nejaké proste, keď sa hodilo nejaké zbranie. A nie len sivé, kámo. Len sprostosť. Mám dúfam, že to typek už nebude. No, super, to nič není. Super duper, kámo, to si potreboval. Teraz do mesta ako mamisky nemám ani náboj. Snad tam niečo musíme nájsť, kámo. Keď chceme vyhrať túto hru. To asi nielen doľavnú nejakého super miesta. Akože. Ne, kámo, ne, ani na to neskúšam. Potom, keď to vyľudí. Kamo, to nesi... To... A to mám akože ísť, alebo čo mám teraz urobiť? Ojej, kamo, má to... Kamo, jaký kill? Ty kokos, dobre, to sa mi páči. Tohle sa mi páči, ty kokos. Kamo, to sa mi páči, ty vole, to sa mi dosť páči. Za mňa perfektný... Drží. To som nechcel. Kamo, už mám konečne zbranie, no. To, čo som urobil, prečo som taký... No. Dobre, ale kamo, ten typek nevedel nič. No nič, dobre. Ja si ho berem. Teraz je ten typek, no jasné, kámo. Dobre, inde. Tak, ty si dead. Ty si Mojko, ty si dead. Mojko, kámo, čo skúšaš? Dobre, typ, čo zasa, kde si? Kámo, kde si? Aha, dobra. Dobra, kámo. Kámo, jaký kill! What the... kámo, tak. To som bez, ty vole.
Ja som fakt najlepší. Dobre, nie som najlepší, som najlepší, ale kámo, som dosť dobrý. Viacej. Takže mali sme také malé prerušenie, ale sme už späť hore, kámo. Takže už malé prerušenie sa nekoná. A typ, čo tam je? Dezertík do čoho by som to zakusol. Kámo, to nie sú takí zlíši, ako tí hráči. Som mega otrasný. Neviem, akože sorry ani hrať, ale... No. Ale no, kámo, tak to môžem jedine povedať. Dobre, 3 medkity, to bude určite treba, kámo. Medkity je proste potrebuješ. A top 11 bolo jaké dobre, keby sme vyhrali OG Fortnite, kámo. To by bolo... Kde bol? Tak to bol. Aha, tak to bol, kámo. Kto chce? Kto chce? Kto chce? Kámo, kde je ten zasran? Kámo, kde je? Ja som slepý, alebo som just kokot. Jaj? Nahitované. Tomu. Dobre. Kámo, so mňou sa neoplatí zahrávať. So mňou sa fakt neoplatí zahrávať asi už. Vidíte, aký som špatný v tom. Udielo by sa niekto. Kto by chcel, kam... Mám chuť, vieš? Najlepšie mám chuť. Typek ma malo nie. Topy! Dobre, nevadí. Čo už. Takže čo už znovu robíme? Asi nič už. Kámo. Asi už nič, ty vole. Ale keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zatiaľ čuuu.